Hrací automat Superstar 27 je variácia na úspešné retro online automaty. Na svedomí ho má spoločnosť eGaming. No ak hľadáte modernú hru plnú bonusov, kde na vás každú chvíľu vyskakujú dynamické prvky šablóny či symbolov, hľadajte inde. Nič z toho tu nedostanete. Ak si však myslíte, že tým pádom sa jedná o hru, ktorá vám nemá čo ponúknuť, veľmi by ste sa plietli. eGaming nenechal nič na náhodu a hoci sa Superstar 27 tvári snáď až príliš jednoducho, užije si ju každý pravý milovník online slotov. Dlho sme rozmýšľali, ako opísať vizuál Superstar 27. On je totiž skutočne retro. Dokonca až tak, že niektoré retro automaty by sa pri ňom mohli cítiť zahambujúco moderne. Grafika je veľmi jednoduchá a nie je to žiadne veľké dielo. A ani zvuky. Tie majú taktiež ten pravý retro feeling a v podstate fungujú ako majú. Dodajú vám atmosféru časov dávno minulých. Akurát pri dlhšom hraní už nám to trochu prestávalo stačiť. No v podstate vizuál je snáď jedinou výraznejšou slabinou. Pri výherných automatoch od eGamingu sme už párkrát napísali, že síce strácajú body za grafiku, ale dokážu ich zasa nabrať v hrateľnosti. V online hracom automate Superstar 27 je to veľmi podobné. Hrá sa totiž naozaj dobre. A na to, že ide o ničím nevybočujúci trojvalec, asi aj veľmi dobre. Aj keď ničím nevybočujúci je asi nesprávny termín. Je tu totiž až 27 výherných línií a to už také malé vybočenie z priemeru je a na troch valcoch nie úplne bežné. V podstate tak máte dosť výraznú šancu, aby ste na valcoch vytočili tri rovnaké symboly a tešili sa z výhry, pretože o nič iné tu nejde. Jednoduché ako facka, ale veľmi účinné a hráčmi obľúbené. Jediný závan modernosti v celom automate je ovládanie. To totiž využíva štandardnú eGaming šablónu. Tá sa využíva aj v iných automatoch a už sme ju tu niekoľkokrát chválili. Ponúka totiž dva spôsoby riadenia mašiny. Prvým je takéto klasické hranie, kedy všetky základné ovládacie prvky máte priamo na obrazovke. Cez šípky si navolíte stávku a stlačíte spin. Prípadne ešte máte možnosť zapnúť autoplay. Ale len zapnúť a vypnúť. Nič viac. Ibaže stačí zájsť do menu a možnosti ovládania sa príjemne rozšíria. Pokiaľ ste skúsený hráč, viete si pekne prispôsobiť celú hru. Aj tu je možnosť nastaviť si hodnotu stávky. Rozšírené možnosti ponúka aj autoplay. Viete si napríklad nastaviť počet kôl, ktoré za vás hra odohrá. Okrem toho si môžete vybrať aj to, či sa hra zastaví po akejkoľvek výhre alebo pri príliš vysokej stávke. A ešte je tu sekcia rozšírené. Tu si viete zapnúť turbo mod alebo si pustiť hru na celú obrazovku. Väčšina trojvalcov príliš veľa bonusov neponúkne a ani v Superstar 27 sa s nimi vrecia netrhajú. Ale opäť treba dodať, že ho to nejako nediskvalifikuje. Naopak, tie bonusy, ktoré tu sú, dokážu pekne rozprúdiť hru a zvýšiť porciu adrenalínu v žilách. Wild symbol funguje ako žolík, teda ak sa nachádza na mieste chýbajúceho symbolu vo výhernej kombinácii, hra spin vyhodnotí ako výherný. Podmienkou však je, aby bola stávka minimálne 50 centov. Slot vás na to upozorní. Výrazne však Wild poteší tým, že substituuje nielen všetky klasické symboly, ale aj druhý bonusový symbol, ktorým je Mystery symbol. Mystery symbol nesie obrázok hviezdy a vašim cieľom by malo byť, aby ste tieto symboly vytočili na ploche minimálne 3. Pokiaľ sa vám to podarí, získate odmenu. Jej výška sa určí zaujímavým kľúčom. V podstate je definovaná násobkom aktuálnej výšky stávky a náhodným multiplikátorom Mystery bonusu. Nikdy tak neviete, koľko vyhráte. Je to vždy o šťastí. Hodnoty multiplikátorov sú však príjemne vysoké. Závisia však od toho, či ste vytočili čistú mystery výhru, teda 3 mystery symboly, alebo ste mali v reťazi mystery symbolov zapletený aj wild symbol. Ak áno, multiplikátor výhry je v rozmedzi krát 2 až krát 75. Pri čistej výhre je hodnota krát 4 až krát 150. V prípade, že dostanete akútnu chuť zahrať si retroautomat, online slot Superstar 27 je výborná voľba. Na 3 valce dokázali autori natlačiť pomerne dosť ingrediencií, ktoré z tejto mašiny robia chutné sústo. Netreba však mať vysoké nároky, je to jednoduchý automat so všetkým dobrým aj zlým, čo k tomu patrí. Aby ste sa uistili, či vám sadne, každé dobré online kasíno vám ho umožní zahrať aj zadarmo. Urobte tak a sami uvidíte, či vás zláka svojou ponukou.